Jaká je ta největší mylná představa, kterou o vás lidé mají? Že som extrémne bohatý, že už nemusím nič robiť. Ja si myslím, že ľudia majú hrozne mylnú predstavu o tom, koľko zarábam a koľko mám peňazí. A možno celkovo o influenceroch. Niektorí áno, niektorí majú veľmi veľa peňazí, niektorí sa len tvária, že majú veľmi veľa peňazí. Pre mňa to nie je až tak podstatné. Mňa ľudia uvaria tým, čo majú v hlave a ako sa správajú a čo dokážu. A nie to, či majú drahé hodinky, drahé auta, drahé oblečenie. A to si myslím, že je tá skutočná správna hodnota. Čiže keď je niekto z vás možno smutný z toho, že nemajú extrémne drahé auto, tak nebuďte, lebo možno ten váš obľúbený influencer ho má na 2 leasingy a je v iPhonky, lebo ho nemá z čoho platiť, lebo všetky peniaze idú do jeho drahého životného štýlu. Just saying. Který člověk ve vašem životě na vás měl největší vliv? Je veľmi ťažké vybrať jedného človeka, pretože na mňa mali vplyv moji rodičia, samozrejme. Moji starí rodičia mali veľký vplyv na mňa, hlavne starý otec. A priateľka aktuálna, dúfam, že už stála, nepovedal by som, že ovplyvnila, ale naučila ma kopec vecí. Takže tých ľudí je viac. Nedokážem vybrať jedného konkrétneho.